Šach. Kráľovská hra je strategická hra dvoch hráčov, o výsledku ktorej rozhodujú taktické a plánovacie schopnosti a tiež pozornosť a vnímavosť hráčov. Šach má v sebe prvky umenia, vedy a športu. Rozvíja logické myslenie a cvičí pamäť. V snahe spestriť jarné prázdniny všetkým šachovým nadšencom a priaznivcom zorganizovalo Centrum voľného času v Giraltovciach v spolupráci so šachovým klubom Kračúnovce 1. marca už 4. ročník šachového turnaja pre žiakov, dorastencov, ale aj dospelých. Hlavným organizátorom šachového turnaja je Jozef Kozák a odborným garantom je riaditeľ Centra voľného času Ján Vok. Pri mikrofóne TV Centrum máme hlavného organizátora dnešného šachového turnaja, pána Jozefa Kozáka. Príjemný dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Skúste nám priblížiť, ako prebiehali prípravy dnešného šachového turnaja? Tak prípravy samozrejme, že mali časový prestih v mesiaci január. Ja už som posielal na Slovenský šachový zväz ako propozície tejto súťaže, čiže sú zverejnené na stránke v rámci Slovenska a takisto sme to ako spropagovali cez spravodajcu mesta Giraltovce. Okrem toho v poslednom čase som ako osobne oslovil aj všetkých známych, to je Bardejov, Stropkov, Svidník, Prešov, Sabinov, Michalovce. To sú už bývalí takí priatelia, s ktorými v podstate už predchádzajúce 3 ročníky sme organizovali. Tento ročník je v poradí už 4. Ja mám skúsenosti, čo sa týka organizovania takýchto súťaží, pretože robím nielen tu, ale aj sme robili v Kračinovciach podobné a tam je už 15 rokov súťaží, ktoré organizujeme pre žiakov a pre dospelých. Koľko súťažiacich sa zúčastnilo dnešného turnaja, prípadne do akých kategórií boli rozdelení? Tak v dnešnom turnaji sú 2 kategórie, kategória A, kategória B. Sú rozdelení vekové, to znamená, že sú tam kategórie dorastencov a dospelí, rok narodenia 97 a starší. No a potom sú to kategória, je to kategória žiakov, je to Grand Prix v rámci Slovenska. Sú tam rozdelení podľa vekových kategórií. Je to kategória do 14 rokov, dievčatá, chlapci, do 11 rokov, dievčatá, chlapci a do 8 rokov, dievčatá, chlapci. Čiže v podstate dnešný turnaj je organizovaný v 8 skupinách. Plánujete pokračovať v tej tradícii a zorganizujete aj v budúcnosti ďalší šachový turnaj? Tak šachový oddiel CVČ Giraltovce Kračinovce, taký je to názov turnaja. Pokiaľ som založil tento oddiel, tak v podstate je to teraz 4. ročník, ktorý sa robí tento turnaj. No a samozrejme, že plánujeme aj do ďalších rokov pokračovať v tomto. Má to veľmi pozitívny ohľad v rámci širokého šachového okolia. Šachoví priaznivci, kto kvitujú, aj keď chodíme my po turnaju, spýtajú sa, či bude, či nebude, kedy bude. Ďakujem pekne za rozhovor a prajem veľa úspechov pri organizácii ďalších šachových turnajov. Ďakujem podobne aj vám a všetkým organizátorom a všetkým tým sa chcem poďakovať, ktorí sa podieľajú na priebehu, na príprave a samozrejme riaditeľovi CVCčka, magistrovi Vokovi za to, že zastrešuje takúto významnú súťaž pre región Giraltoviec. Ďakujem pekne. Účastníci šachového turnaja boli rozdelení do niekoľkých kategórií podľa veku a pohlavia. Na šachovom turnaji sme privítali súťažiacich z Bardejova, Stropkova, Svidníka, ako aj domácich z Giraltoviec. Na dodržiavanie pravidiel dohľadali rozhodcovia v tomto zložení Jozef Kozák, Marcel Tkáč a Igor Diky. Atmosféra na turnaji mala v sebe prvky súťaživosti, sústredenia, napätia, ale aj zábavy. Prípravu, organizáciu a priebeh šachového turnaja prežívajú ináč organizátori a úplne odlišné pocity majú súťažiaci účastníci turnaja. O tom, aké sú ich pocity, sa opýtame priamo ich. Takže pri mikrofóne TV Centra máme ďalšieho súťažiaceho, čiže chcem sa vás opýtať, ako dlho sa venujete tejto šachovej hre? Tak tejto šachovej hre sa venujem od žiackého veku, čiže od nejakých 7 rokov, takže nejakých 43 rokov. Organizujete aj vlastné šachové turnaje? Áno, takže ja som zo Stropkova a máme svoju žiackú ligu školskú, to znamená chodia k nám aj z dedín okolitých. No a máme nejakých 6 škôl, z ktorých potom sa započítajú 3 najlepšie výsledky a potom na konci sú dekorovaní majstri okresu. Chodia k nám aj hostia z Bardejova, z Prešova, niekedy aj od vás, sem tam.
A okrem toho ešte robíme také tradičné vianočný turnaj cez prázdniny a jarmočný v období, alebo teda keď sa usporiadáva jarmok. Takže tak. A ako ste spokojní s organizáciou prípravou dnešného turnaja? Tak je to v pohode, všetko je super, beží to šikovne, priestory sú dobré aj na viac hráčov, škoda, že nie je viac hráčov, lebo hlavne je to pre deti, škoda, že nie je viac detí, no ale ináč u nás je trošku viac tých detí, ale dobre. Ďakujem pekne za rozhovor. Pôsobíš v nejakom šachovom klube? Áno, chodím do BŠK Bardejov. Najprv som bol v KK Bosko, potom som prestúpil. Ako sa ti páči na dnešnom turnaji? Som celkom spokojný, hrám celkom dobre, aj keď môže byť to lepšie, ale je to celkom fajn. Máš za sebou aj nejaké úspechy? Áno, bol som na majstrovstvá Slovenska v šachu. Bol som tento rok 9, pred minulé roky 6 a chystám sa aj na tieto majstrovstvá, ktoré sa konajú o 2 týždne. A moja posledná otázka bude, ako dlho sa venuješ tejto hre? No, ja som začal od škôlky, to je asi takých 7 rokov. Začal som pri Vladovi Novákovi. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor a prajem veľa úspechov. Všetkým zúčastneným ďakujeme za účasť, víťazom blahoželáme k úspechu a prajeme ešte mnoho vyhraných šachových partií. Úroveň turnaja a záujem o tento druh športovej disciplíny rastie a snahou šachového klubu bude aj naďalej podporovať záujem o šach a organizovať podobné turnaje. Výsledky šachového turnaja nájdete na webovom sídle Centra voľného času www.cvcgiraltovce.sk.